Úplne rovnaký scenár ako minulý rok, len s ešte vyššou účasťou. Tento rok až 76 súťažiacich zatriedených do jednotlivých výkonnostných kategórií zo Slovenska, Čiech a Rakúska si prišli v nedeľu do Žarnovice zmerať svoje sily v súťaži o železného hasiča. Je to silovo vytrvalostná súťaž, kde súťažia muži aj ženy v, myslím, že v 6 rôznych kategóriách. Boli to aj športové, aj zásahové, aj taká ultrazásahová, aj s aktívnym dýchacím prístrojom. Vyše 5 hodín plnili dobrovoľní hasiči a hasičky na školskom ihrisku jednotlivé disciplíny, ktoré boli prispôsobené pohlaviu a kategóriám. Trať bola potom rozdelená podľa pohlavia. Samozrejme, ženy budú mať ľahšiu trošku trať. Nemali tam nejaké váhy také veľké oproti mužom, alebo tie série. A bola tak robená, aby bola dynamická. Viac menej na beh, nebola nejako na silu, aj keď síce tá figurína mužská mala 80 kg, no to bola asi taká jediná silová prekážka. Ale inak bola taká, aby sa dala odbehať vlastne pomerne rýchlo, aby to nebolo nejaké zdlhavé. V kategórii muži Iron do 35 rokov sa konečne v Žarnovici zadarilo Pavolovi Jablonkovi, ktorý končil vždy na nižších miestach. Druhý bol Jozef Veselý a tretí domáci Mário Šajtroch. Bavila ma celá súťaž. Na to, že som netrénoval, tak proste tretie miesto je pre mňa úžasné. A mne sa to konečne podarilo po 3 rokoch. Trénovali ste veľa? Nie. Vôbec nie, akurát jarný beh, čo bol v Žarnovici, to sme 1,5 km si odbehli, to sme rozcvičili nohu, no dneska to vydalo, chvála Bohu, no. Čo viac. V kategórii Master sa v nedeľu darilo Jakubovi Šifrovi, ktorý skončil na 3. stupni víťazov, na 2. Matúš Hudák a na 1. opäť Maroš Pošela, aj keď tento rok už v inej kategórii. No tak trénoval sa cez zimu a bolo to také strednejšie tento rok. Čiže nebola taká urputná príprava ako bežne? Tak sezóna sa iba rozbieha, čiže tá príprava je tomu adekvátne prispôsobená a ešte sa iba rozbiehame. No. Čo bolo pre vás najťažšie zvládnuť? Cestu asi. Ja študujem vo Strave a tá cesta je ubíjajúca senka, čiže tá cesta bola asi najťažšia. V kategórii ženy Iron z 8 účastníčok si bronz vybehala Andrea Španová, druhá najlepšia bola Aneta Stratilová a zlatú medailu zaslúžene získala Adriana Redekiová. Druhý sa mi podarilo tu v Žarnovici vyhrať. A ten prvýkrát bol minulý rok, alebo teda prvýkrát bol pred 4 rokmi. Minulý rok som mala trošičku smolu, ale tak teraz som sa vynahradila. Ste viacej trénovali ako ten minulý rok? Práve, že vôbec túto zimu som išla tak z povinnosti a teda takto krásne to vyšlo. Vyhodnotení boli ešte najväčší bojovník, bojovníčka, najstarší a najmladší účastník. Najmladším účastníkom sa tento rok stala 14-ročná Rebeka Vicianová z Čekoviec. No, ja sa tomu venujem už 6 rokov, nie konkrétne železnému hasičovi, ale dovedli ma k tomu hlavne moja mamina. A vďaka nej som tu a ešte kvôli jednému kamarátovi. No a na záver ešte kompletné výsledky zo 4. ročníka železného hasiča v Žarnovici.